prasiatko Pepa. A toto je môj braček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Papagáj Polly. Pepa s rodičmi a bračekom prišli navštíviť starkých. Ahoj, stará mama. Ahoj, starý otec. Ahoj, starka. Ahoj, starký. Ahojte, drobčekovia. Poďte rýchlo dnu. Čaká vás prekvapenie. A čo to je? Domáci miláčik. Uhadnete, aký? Dinosaurus. Nie, nie, George. Nie je to dinosaurus. Hneď ho uvidíte. Starka a starký si kúpili papagája. Pepa, George, toto je náš papagáj. Volá sa Polly. Krásavec Polly. Krásavec Polly! Páni! Som múdry papagáj. Som múdry papagáj! Mami, prečo Polly opakuje všetko, čo starka povie? To papagáje robia. Dávaj pozor. Ahoj, Polly. Ahoj, Polly. Krásny, múdry papagáj. Krásny, múdry papagáj. No poďte už vedľa. Olovrand už čaká. Pepa, George, poďte. Máme čokoládovú tortu. Áno, už bežíme. Pepa a George milujú čokoládovú tortu. Dnes ju zjedli veľmi rýchlo, aby sa mohli vrátiť k papagájovi. Hotovo! Vy ste ale hluční, drobčekovia. Starka, smieme už odísť od stola? Chceme sa ísť hrať s papagájom. A ste si istí, že ste už všetko spapali? Tak môžete ísť. Hurá! George, povedz niečo Pollymu. George je trochu hamblivý. Ahoj. Ahoj. Pepe a Georgeovi sa hra s papagájom veľmi páči. Prasiatko Pepa. Prasiatko Pepa. George, povedz niečo aj ty. Pepa a George napodobňujú papagája. Som papagáj Polly. Pepa rozmýšľa, čo by ešte Polly mu povedala. Som hlučný papagáj. Som hlučný papagáj. Pepa, George, zabávate sa s Pollym? Áno, starka. Polly je veľmi milý papagáj. Áno, starka. Som múdry papagáj. Som hlučný papagáj. Som hlučný papagáj. No. Pre pána Jána. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Soňa Poliaková, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.